Dnešnú ponuku magazínu ukončíme portrétom vrbovského kňaza a paraglajdistu Andreja Legutského. Práve za tento príspevok získali autori Beata Oravcová a Oto Vojtičko ocenenie aj na tohtoročnej medzinárodnej prehliadke Kafka v Kopřivnici. Jeden neveriaci pilot povedal, že ja iba vtedy dokážem dobre lietať, keď mám všetko vo vnútri také vysporiadané, že si tak uvedomujem, že keby som náhodou aj nepristal dobre alebo čo, takže všetky veci sú tak, ako keby uzavreté v mojom živote. A vtedy dokáže človek lietať s takou radosťou a takým pokojom. A možno je to veľmi dôležitá vec, neustále tak permanentne si dávať veci do poriadku, neodkladať veci na budúce, možno aj veci vzťahov, povedať ľuďom, ktorých mám rád, že ich mám rád, lebo je to spojené s tým rizikom lietania a človek pri všetkom optimizme, ktorý je, vždy môže sa stať čokoľvek, čo nie je predvídateľné. A musíme si vždy uvedomiť, že hej, ale ja nemôžem riskovať bezbreho, lebo ja tu mám akési povinnosti, záväzky a nie, že by bol človek nenahraditeľný, to cintoríny sú plné nenahraditeľných ľudí, ale je to možno skôr také, že neskomplikovať život biskupovi alebo iným. A možno aj to je niekedy také rozhodujúce, kedy áno, nie, radšej nie. Veď ešte bude veľa pekných dní. Tak toto je naša archívna políčka v dielni, kde sú najstaršie modely. Ľúto je človekových vyhodiť a toto je môj prvý model, s ktorým som sa naučil vlastne lietať ďalko ovládaným modelom. Prežil pár havárií, ale myslím, že ešte by bol letu schopný. A možno ho niekedy ešte oživím. Som radšej, keď ministranti sa venujú takémuto pohybu vo vzduchu diaľkou ovládanými modelmi, ako by mali robiť čosi nebezpečné. A to sa netýka možno len lietania, ale aj iných vecí. Keď som už modelárčil vo veľkom, tak otec vytiahol zaprášenú krabicu, kde mal svoje lietadlo zo svojich mladých čias, už vtedy veľmi staré, model lietadla a ja som si vlastne uvedomil, aké to je tajomstvo, že niekedy bez toho, aby ma akokoľvek ovplyvňoval, vo mne sa tá láska k lietadlám prebudila, či som chcel, či nie. A on v tej dobe, ktorý fotografoval a mal úplne iné záľuby, akoby cezo mňa sa potom vrátil späť k tomu koničku mladosti. Ale potom neskôr, keď som videl, že bohoslovci, spolubratia chodia aj liesť, chodia aj do jaskyň, že aj vedenie seminára malo také porozumenie pre športové aktivity, futbal, volejbal. Bolo to dobré, pretože tá energia mužov sa musí niekde trošku aj vybíjať a krotiť. Takže som si tak nesmelo a ja ten padak doniesol do seminára a zo začiatku tak veľmi opatrne, aby som naozaj nedráždil nikoho. Som si chodil na Spišský hrad občas trošku tak poschádzať dole tým sváhom. To mi pripomínalo sankovanie v lete, lebo taký princíp asi to bolo žiadne dlhé lietanie. Tak môjim vždy cieľom bolo, aby sa to ututlalo pred veriacimi v tom, že je to môj taký svet odpočinku. Ale samozrejme, že čo sa snaží človek ututlať, tak to sa hneď prvé vie o ňom. Nie je to len o tom, aby sedel na fare a nerobil nejaké úradné veci tiež. Musí sa nejak zabaviť. Ak je to jeho hobby, tak si myslím, že je to úplne v poriadku.
Tak a ideme na tú banku, hej? A som bola taká šťastná, že som sa mohla pochváliť, keď náš pán farár lietal. A že som povedala, to je náš pán farár z Vrbova. A vidíme, že nie, však viacerí lietajú, ale vám to je určite. A v tom do mikrofónu rozprávali, že pán farár Legutky, scout najväčší. No som bola pyšná. To tá teta povedala, že to od nich pán farár. Ja ako kňaz si do toho vkladám, ale všimol som si to u mnohých iných, že je tam isté aj to prežehnanie ako súčasť tej predletovej prípravy a možno aj súčasť toho vyrovnania sa a pozvania Boha, že teraz poď so mnou, lebo teba chcem oslavovať a s tebou chcem prežiť túto chvíľu. Piloti vždy boli také osobitné postavy, jedinečné a aj tým rozhodovaním, aj tým, že život kladú na dlaň niekedy pri tých rozhodovaniach a musia si to uvedomiť, že to, čo sa rozhoduje, musím sa správne rozhodnúť. Ja nesiem následky a musím sa rozhodnúť, lebo autom človek zastane, na kraji cesty poštuduje v mape, kde je a ide ďalej, ale my túto možnosť nemáme, musíme vždy letieť. Možno sa bojíme o neho, že by náhodou nespadol.